Podvečer, dámy a páni, milí priatelia, vitajte na programe Kokavské podoby. Otvorila ich pani Hanka Šuleková básňou, ktorá nezameniteľne patrí ku Kokave a hlavne k folklórnemu súboru Kokava. Tento súbor vznikol v dnešnej podobe, existuje od roku 1970. V roku 2020 uplynulo 50 rokov od vzniku folklórneho súboru Kokavan. Za ten čas sa v súbore vystriedalo nespočetné množstvo tanečníkov, tanečníc, ale aj spevákov a hudobníkov. Súbor síce žije životom každého svojho člena, starne jeho starostiami a mladne jeho elánom, ale okrem toho žije aj svojim vlastným neopakovateľným a ľudskému bytiu nepodobným životom. A tak je 50 rokov súboru Kokavan predovšetkým úctyhodným radom skúšok, neukončenou reťazou, stále cibrených a až do únavy opakovaných tanečných figúr, postojov, poskokov, zmesov tónov, akordov a melódií, dlhým a tmavým tunelom nočných dení v autobusoch, na cestách i necestách, v páľave slnka, ale aj v mle, zime a daždi. A je to pravda, že aj veľa úsmevov, veľa štedro nezištne rozdávanej radosti zo života pre všetkých. Odmenou pre tancujúceho, spievajúceho a hrajúceho člena súboru je iba potlesk, alebo srdečné a obdivné výkryky uznania. V závere musím povedať, že pandémia COVID negatívne ovplyvnila trochu aj činnosť súboru. Ale nech to ostane za nami a tešme sa z prítomnosti. Pocit hrdosti na náš kokanský folklór nech rezonuje v každom z nás. Pekný večer, milí priatelia.
Kokavy, pri širokom buku v kotošti jedna drobná žienka si pole obchádza. Zasájala seme, zišlo, vyrástlo a teraz zakvitlo krásnym belasým kvietkom takou malou nebo na zemi. Ej, a našli sme my takého človeka. Zaradovala sa túžba s vôľou. Zjednali sa do služby. Tak spolu trhali, ropili, lámali, česali, predali, tkali, šili, až vytvorili takú krásnu kotru, si teraz môžete pozrieť. Predstaví vám to kokavčanka, kokoskárka Ľubka Žilková. Ďakujem pekne, Katka, za tie krásne kokavským nárečím povedané slova. Pohladili dušu a ja dovolím vás poprosiť o priazeň a dúfam, že našou prezentáciou odevných detských vecičiek pohladím vašu dušu a tak trošičku potešíme aj ten zrak. Naše kokavsánke v tkanom šate. Thank you.
Možila, konope, možila, ďaká jej, totiž mi spožila. Možila, konope, možila, ďaká jej, totiž mi spožila. Ľaká, ľaká, na buriska i bajko, len lepoťa tam si povaľa. Celá táto kolekcia, to tam v stranom šate, je revitalizácie tradičného tkáctva. Mojou snahou je prinavrátiť tradičné tkáctvo do Krokavy. Všetky výrobky, ktoré tu vidíte, a všetky tieto odevy sú ručne tkané a zatkávaný je ručne pradený ľan, ktorý vyrástol v našej rodnej Kotoške. Na týchto odevoch vidíte to, čo ja tak rozhovorievam, to, čo mám tak rada. Je to tradičné remeslo, ktorým je tkanie a je spojené s mojou láskou, ktorou je folklor a Kokava. Čiže naše kokavšanky v tkanom šate sú detičky, ktoré bežne stretávate v Kokave. Sú to deti, ktoré chodia do školy. Nie sú to modelky, ako vidíte, ale o to ich máme radšej, pretože to robia, pretože sú milé, krásne a sú odeté v tom našom prírodnom materiáli. Jaká šíške, jaká šíške, bielvo, žitko seju, bielvo, žitko seju. Bielvo, žitko seju, bielvo, žitko seju. Hej, kozy brania, hej, kozy brania, vršok i pohania, vršok i pohania. Vršok i pohania, vršok i pohania. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Thank you.
folkloristu a speváka ľudových piesní kochanských Jara Spišiaka. Na koniecku človekovi, ktorý má naozaj všetko späté s folklórom a s pokalou. Jaro Spišiak tento rok dozvršil svoje životné jubilom 70 rokov. Jaro! Prajem ti všetko dobre, zdravie, šťastie, lásku a nie naozaj odovzdávaš tým svojim hlasom všetko pre naše Slovensko a pre Pokavu. Jaro, ďakujeme za všetko. Ja vám zo srdca všetkým ďakujem naozaj. Pána starostovi, Janke a všetkým vám. A pájem naozaj aj vám, aj súboru, nech sa darí v Pokave. Nech má čím viacej dobrých vystúpení,
Nech ma príde mladých ľudí, aby tieto veci, čo my dávame, aby niekto mohol po nás prebrať. Ešte raz vám všetkým ďakujem. Dovidenia. Thank you.
Hrala vám ľudová hudba, ktorá nesie meno Ondreja Radiča, a teraz hrala pod vedením nádejnej primášky Anetky Krištofovej. Ináč je dobrý.
ďakovať. Že ja myslím, mati moja, praj pro večer. Takto sa tako vyhlasol v pokave s verbovaným mládencem Zemita Tajci na Bohu. Pán Richard vyhlásili, Budnár zabudnoval a tí, čo sa nemohli svojim vykúpiti, vyseli na rukou. Aby mali v dedine pokoj, Richard povolil aj regrúci zábavu, čo sa nezaobyšlo sa zlomštúčie. Za tomu rozobrali voz a podkladali aj na neprístupnom meste, vyviedli javlici slieva a vyvézali predkrysnú či zapreli za komu dvere. Potom neostalo nič inýstvo, len sa rozlúčiť s rodičmi, frajerkami, kamarátmi a dospelom a muzikou tajiť na štáciu na Martinu. Ej, mati moje, hrmať môj, ty nás odtieme chovaj. Ľuži! Ty nás odtieme, mati moje, ej, nechám odhodovaj. Thank you.
Teraz privítajme hronky, bývalé tanečnice, z ktorých väčšina sú už mamičky, ale túžba po tanci u nich stále trvá. Thank you.
Thank you.
dobrý chlapčen, to osoží letovisko na zimu. Dobrý chlapčen, to osoží letovisko na zimu. Ale to len takový muž, čo má dobrú gazdinu. Ale to len takový muž, čo má dobrú gazdinu.
priatelia, kokavské podoby sa skončili. Predstavili sa vám všetky generácie kokavských folkloristov od detičiek až po seniorov. Ľudovú hudbu viedol Peter Fizoľa, vedúci folklórneho súboru Janko a Milka Blahutovci, vedúci seniorov Jaro Piliarik a ja sa lúčim s vami od mikrofónu. Dovidenia.